začínate šaja venúšťa supre. Aleluja. Amen. Často ste začínala. Začínať modlitba, začínam modlitba. Aleluja. Oče králi, chváli nás tu Bože, prekada tam, vyvyši nás to, Oče králi. Slávatko, Oče králi. Pali krásko, Oče králi, vaša da živé, pali krásko, Oče králi, vaš tými milosť, aleluja. Manga, Oče králi, a da živé prekada tam, kaj te ženine Bože, kaj ja služba, manga, kaj te ženine so chváli, Oče králi. Manga, kaj te ženine Bože, talo zhromaženie Olaf, Oče králi. Oče králi, da stukiane tire vasta, Oče králi. Manga, Oče králi. Kaj Oče králi, tave stucade, Oče králi, pritomno mascaramende, Oče králi. Lebo tiro la peno, kaj indui trintu sal mascaramende. Maga, Oče králi, kaj da žive neve veci, Oče králi, tiane zamenge. Čerstvo maro a mente nes, Oče králi. Vyzdaj nás, Oče králi, oj sam bokale pa tutte, Oče králi. A tiro la peno, oj to amenka v kanapu, ke star siroten. Ale tu stala menta, Oče králi. Oče králi, maga, Oče králi, a da žive čerstvo maro, Oče králi. Maga, Oče králi. Aleluja. Kaj Oče králi, a da žive sto, Oče králi. Teďas avri, Oče králi, naplníme. Perarde, Oče králi, ducha, Oče králi. Naplníme, Oče králi, tire laveha. O, Oče králi, le chvalenta, Oče králi. Perarame na dronáve Ježiš Kristus. Vyhlási nás víťazstvo. Víťazstvo na dronáve Ježiš Kristus. Sloboda, Oče králi. Kade kaj tiro ducho si sloboda. Maga, Oče králi. Kaj te oprekada tam sloboda, Oče králi. O, slavatko, Oče králi, ando náve Ježiš Kristus. Kama tu te ostevi nadať živieť. Amen. Amen, chváli nás.
O Ježišu, uscirà, ma scaramente non ci dovino, poi o muglia mente živa. Amen, daske chvála, Pane. Vyši nás tu, Pane, lebo tu sa úžasno byl. Amen.
más, alzato te, me baciam bella, onde tu te, basta más, alzato te, me baciam bella. Chvála, Pane Oče, vyvyši nás tu, lebo tu sa úžasnú del. Amen. Cada svetos le manuši ducave, le manuši tlamine, iraiante.
Cada svetos lemanuši klamíme, som lemanuši duchave, Ashumandela, que tu samo Bogu čačimo, trajo, ande tu te, on vešno kamime.
tu carisma. Halleluja, amen. Halleluja, Ježiš, sláva Ti, Koč. Sláva Ti, Halleluja. Sláva Ti, Ježiš. Halleluja.
si svätý. Ty si svätý, môj Pán. Pane môj, Uctievam ťa. uctievam ťa. Pane môj, uctievam ťa, lebo Ty si svätý. Ty si svätý, môj Pán. Lebo len Ty si svätý. Aleluja, basangol tu te, Pane, lebo tu sa úžasno del, Pane. Tebe vyšší nás ty rovnáv, Pane Oče. Aleluja, lebro sokora baba babase, jaký nás kamen. Soy mandela a virtuta nella somnis bitiro tu salmangesa kana somes telo tu vas desman kana some corcoro som me spelo
somme corcoro, tu salva chamar, tu salva chamar. Na besteira bandeira, só tu mangueira tem já, tu tem já mangueiro. Tu saber do caminho. Aleluia, amém. Amen. Dej sláva lidé blesky, amen. Amen. Párkrát vašho chváli. Amen. Raktu ketán, amen. A teďka mi a teda sbírka, ok, dobrovolně šajde, amen. Žádná pojím posledno čon a malo kasilové, ale páčas, amen. Amen, sa bude Bože jména do nás, Ježíš. Raktu ketán. Amen. Amen, takže rak ketán, usadí tu. Aleluja. Amen. Aleluja. Amen. Takže amen. Není času spolávať za vesku, amen, takže pokračí nás nadekuja téma, kopeské pamätino sokazí na vás. Poda kurku samozrejme na som vás nasvalo. Palo Jonáš, amen. A o služobníko Sofedio pokračínla, amen, tyž. Takže in tretio čas palo pohľad Ježiša, amen. Takže ja maro pohľad sme avel po Ježíš Kristus. Pokračí nás, amen. Mám pomoci na vašu lavedeveskru a putem tu kimantandro prva Mojžišova 2. kapitola. Ale ja slavacko čekrádi chváľa sú Bože prekladať hán, vyvyší nás to čekrádi sar pánov je králov, a me manca počekrádi, kaj mám teo schopnine sa dať živieť. Kaj očekrádi, ande miro môj, te tove stýre láva očekrádi, kaj očekrádi, aleluja, te naplnina, vtedy voľa, a te na favre Bože, tiri voľa, tiri láva očekrádi, kada manca fando na Ježíš Kristus, le počana sa očekrádi, tiro láv, očekrádi dokazlamente varzel, te napravino, te karhino, te usvedčino, a vašu dáme potrebi nás čerstvo máro da živieť, to pandemiro môj očekrádi, kaj te na počekrádi, tiro avde očekrádi, tiri voľa očekrádi,
Ďakujem nás, očekali tu mám uschopnines, haleluja, tu vylievine sa tej nádoba, očekali ti do barvali pen. Ďakujem nás, do náv Ježiš Kristus. Amen. Haleluja. Takže, že podobne khása, akana? No? Akana. Akana braňo naščík, akana hin ola vedel veskro a penavacky. Takže čeporo, druhá kapitola, mek čeporo som na spalo, kuda kruko na soma skare tu menca, soma sam do horúčky na svalo soma, takže, ale mek čeporo asi možno mek som čeporo čuina man čeporo kávka, takže mek chasava asi, sarkazinava, amen. Amen, Janas, amen, Kazinava spalo Jonáš, teďky pamätíme, kazinava spalo Jonáš a pal kuda pohľadu z Jonášov skoro po Ninive a pal ledeve skoro pohľadu sa ododikela po Ninive. Takže da živeska má v tej pokračino, ale napalo Jonáš, ale kam má v tej pokračino, andro palo pohľadu z pohľad pre amende he pohľad pro Ježiš. Amen. A vadekana, šaj avlamen pohľad pre amende, he namusí amentavo pohľad pro Ježiš a hin dôležito sar dikes sa da živet, sar dikes po Ježiš, sar tu dikes, a kada je dôležito, a Biblia men sika vrokaj te dikas po Ježiš, amen. Amen, dikas andro Genesis 2. kapitola, 8. verš. Genesis 2. kapitola, 8. verš. Potom Hospodin Boh vysadil na východe záhradu v Edene a postavil tam človeka, ktorého utvoril. Hospodin Boh dal zo zeme výraz všelijakým stromom, lákavým na pohľad, dobrým na jedenie aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobra aj zla. Amen, takže kade dýchať, hojedo dýňa stromy, kaj te barov, ante záhrada Eden, na pohľad, lákavý na pohľad, ale hestromos poznania podľa dobra a zla. Pali ste dýkať do 16. veršos, 2.16, potom Hospodin Boh rozkázal človeku zo všetkých stromov zarady smieš jesť, ale zo stromov poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomneš. Takže aké ododinia buď stromy, amen, ale je stromos, Biblia penel, odopenel, kale star maha, lebo istotne mereha. Amen. Takže odotuke del, kaj techas, le stromendar, so ododinias, lebo hintuke pro životos, pro lačipen, amen, žana sveta žive skola ovocie, sveta žive schá, sveta in z ducha, amen, to je láska, radosť, spokoj, ale kale stromostar, so im v strede raja madotintut ani maha. Takže imar akeča dikas ho imar sám androbojos. Keď si tu mendar diken, ho jande kada svetos hin but lakava veci. Keď si tu mendar diken, a možno diken, tiro pohľados stačinom pevarsavé veci, a oda crdo tut hin lakavo. Ale napriek tomu, šaj diken, svoj nánotke životo savri, vašo de Biblia penel, tiro pohľados, dávo po Ježiš furt. Keď si tu mendar kamete živandro duchos. Keď si tu mendar kamete vytrvenú až do konca. Amen. Amen. Primenžam le Ježiš. Amen. Ale aký im bojos, aký im samandro celos, aký im bojos, a varsa veci im lákava. Ale somente penal e Biblia, kaj peste nadoktinat, mnohokrát strpí nás, mnohokrát keď nás peske škody, mnohokrát sam nadne, sam tele, ča veľa kada, lebo dotkí nás pes kolestar, chás kolestar, a odopenal maha kolestar. Takže imar čáke kada, imar hin bojos. Imar hin bojos. Amen. Takže to da živi za androbojos. Ale tiri pohľad mňa po Ježiš. Amen, čas dýchať, Andro. 3. kapitola, od 1. verša. Had bol stivejší ako všetky polné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil, ten povedal žene, či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu. Žena odpovedala hadovi, z ovocia rajských stromov smieme jesť,
ale z ovocí stromu, ktorý je v strede rája, riekol Boh, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Had však povedal žene, vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že bolo dobre jesť zo stromu, že je pre oči zvodný lákavý na zmúdrenie, vzdala z jeho ovocia, jedla a potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou. A jedol, vtedy sa obidvom otvorili oči a spoznali, že sú nahí, pospínali si teda figové listie a urobili si zastiery. Takže Pále Biblia penel, a veľké pokušenie, amen, a pokušenie, a možno keď si tu mendar dikhem pe tu mare živi na pokušenie. Amen. A da im koda bojus. Avel pokušenie, avel veci, avel hlasy, andale temnota, avel proste keroda. A všelijaké vecenca, a vedel kada kaj tiro pohľadosť, te odles katarodel, a mi dotázka, Eva o Adam, ten pohľad prodel? Dnes Biblia penel hoj mek šuli na 100 kroky. A me pača foi on dik nas prodel, živi nás lete v lestar, ale aké Avel, Biblia penel had, bol stivejší, a menžana sa da nahas sáp, ale hasa sa da, hej, o nepriatelis, o Satan, a dal duma. A dal duma kia kase, dal duma kia Eva. Amen. A presosteo da has lakavo, a Eva penel, naštik has kale stromosa stojí v strede raja. Odol penjas nás, taká si sa menge. A kada hlasu sa openos čačes. Čanes keď si var da inkavko, ja vol hlasovský, amen, davol, a amen, žana svoj našik da keras, našik kada rikpes dotkina, našik, lebo žana svoj andro duchos, amen, poznačin lauda, ale ja vol hlasy, ja vol pokušenie, niko na žanela. Práve naopak, te haha, tak dikeha, veľa kafka. A džanes väčšinou da inkavka, sa ženo proste chal, kafka sa Eva chaľa, tak sopes kerđas, polterđas pes ako jaka. Amen. A psoaskaj so lakavo, a zlakavo kada hoj o satana ke pređas, a veja sa rodil. Dikeha so i načo so i puja veja sa rodil. A džanes väčšinou, aki kadeš aj dikhas, hoj o pohľad i mar otíľas kata rodil a prepeste. To znamená, Eva oda chaľas, lebo šupre so da zlakavo a veha variku. A aké hinkuja obrovskou chyba, kana proste, abo proste núkanie, alebo varstave veci peti roživí pen, vareko tuke penom varstave veci, a veha pastoris, a veha prorokos, a veha kada, ale tu narozprížane sa voda hlasosi, kataroda hej, tak práve naopak, mek butatky šaj spôsobí škoda. Amen. A kada zlakavo projakha, a zlakavo prodalate, a čo neseo joj chaľas. Amen. Žana soj, kada skôr, ki mavľaskia Eva, tak odohravilná bez andro nebos. Takže o Satan, tyž diktas váre so prodel, hoj šajavel Feder, alebo by Federu da krđalas, car odel, takže jo v kode pesi mar poburiđas, kode kamela stavo sa rodel, amen, keď si tu mendar žanin. Amen. Takže me pača pojo Satan, tyž takisto andro nebos, proste tvoril nás chváli, has pašodel, leskre jaka, leskro pohľadu sa sprodel, ale ando kuda času, s kým navľas kuja zvrátenosť. Kým navľas zvrátenosť, andre ženeste, kým navľas pícha. A takisto avo tele prekaja pú o Satan, hino čido prekaja pú, odo stvorino le Adam, la Eva, ale dikake odo dynia v strede raja, preto má doti dukale stromostar, ale ty napriek tomu avľas kola hlasí, he dotknite pes, he mule. Kaj mule? Mule v tele, mule v duchu. A väčšinou skrze kala veci, skrze proste sú nada pozor, dženopeske spôsobí do škoda. Takže so Eva, kerđas Eva, o pohľad ti ľas prepeste vavavareko. Andre kaste kada tođas andro Satan. Vlastne andro Adam. Tak, opravinam vám. Tođas andro pesko Roma, andro Adam. Amen. A sa hovorí tu, že nás čide avri, takže co začíde tedikel, ojaka pes puterde a začíde mar tedikel telesnones.
Amen. A Janes, väčšinou hinú tá kávka, hojí, musia spesť, keď to potom, lebo tu primížale Ježiš, amen. A me pača foi kames, tide jaka tava uprete, furt po Ježiš, amen. Kames tava furt leha, na kames tava mukele devles, kames tava leha, ale aké hin bojos, aké hin veci, so kajo satan bojno petiro živi per, a tovlande, ande ti petiro drom toval veci, kaj teha suda, telesoda, hetiro pohľados te odles. Amen. Ale amen čana svoji, amaro pohľadu si po Ježiš. Amen. Amaro pohľadu si po Ježiš. Amar jaka hin po Ježiš Kristus. Takže hete inaké bojos, ale just diader, amaro pohľadu namukas palo Ježiš, ale just dikas. Just dikas po Ježiš. Dikas okrđa so Ježiš po križos. Amen. A stope sa číľa pescada, ho odkrde pesa lake ojaka, dikao ine nange, amen. Ine nange a haši de abri. A paisko de dika so javala Milo Zedelveskri, figové listi zakerde, Milo Zedelveskri, a me pača foi, hete amaro pohľadu zvarekana hin, kajsu sa vohin, ale ledevleskro pohľadu sin, furt preamen de pohľad lásky. Pohľad plný milosti. Amen. Pohľad lásky, pohľad proste, furt, lesko pohľadu si te zachránil tu. Lesko pohľadu zna nejaké te osudy, no varekana amen, amaro pohľadu si nejaké kaj z toho, keď si var amendar, dikľam pohľadu preavrženu na lačes. Alebo keď si var tu dikľal, preto te vareko dikľal na lače pohľadoha. Amen. A me pača pojodo dikľal furt pohľadoha lačes. Amen. Ale väčšinou, peske keraz, amen, kaj se proste andro duchos, kaj se brzda, kaj se veci soske, lebo has kolestar so odel zakazino. Las kolestar so dobeno maker, lebo istotne mereha. Amen, a väčšinou da in kafka sar ženo lelko jarig, katar odo zakazino, tak palis ženo he dikel o chyby. Dikel o veci. A žanes palis ženo imar nadukazne o te dikel lače veci, ča švadi na lačes. Otázka sostal, soske. Penavtuke soske. Lebo lesko pohľadu si mar nane po Ježiš, ale lesko pohľadu si prepeste. A star ženo dikel prepeste, tak sudino he dikel podľa peste. Saruda kada ženo kero kafka, lebo nadokazano dikel po Ježiš. Nadokazano te dikel kore jakenta sar o Ježiš. Amen. No ča mi dika na to Matúš 7. kapitola. Peťo, ty nerozumieš nič? Prepač. Matúš 7. kapitola. Slovenský a potom Kristián. Skúsim. Dobre. Takže dáme po slovensky. 7. Jako? No tak skúsim po slovensky, no. 7. kapitola, 1. verš. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Lebo akým súdom súdite, vy takí budete súdení, ako mierou mierate, vy takou bude vám namerané. Pozri, 1. verš. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Prečo to Ježiš hovorí? Nesúďte, aby ste neboli súdení. Aký je to pohľad, ak súdiš iného? Aký je to pohľad, ak ja začnem súdiť iného? Vieš, aký ja mám pohľad? Pohľad v tom, že vidím, on není taký. On není taký. Mám pohľad a mieram ho so sebou, že ja som spravodlivejší ako on. Takže Ježiš hovorí, nesúďte, aby ste neboli súdení. A spomínal som, jak som kázal o Jonášovi, aký mal pohľad Jonáš. Jonáš mal pohľad, chcel, aby Ninive bol zničené, trestané, ale Boh im chcel odpustiť. Boh im chcel odpustiť. A vieš, je dôležité, aby sme mali pohľad, alebo také oči ako Ježiš, pohľad na Ježiša Krista.
A ja mám otázku, aký má pohľad Ježiš na teba? Vieš, my sme takí, že dokážeme súdiť iného, rozoberať iného, vidieť na ňom chyby, ale čo vidí Ježiš? Čo vidí Ježiš? Aký má pohľad Ježiš? Vieš, my tak rýchlo by sme chceli niekoho odsúdiť, alebo nejak sa zbaviť od neho, ale čo vidí Ježiš? Aký pohľad má Ježiš? A vieš, všetci sme nejakí. Všetci robíme chyby a možno aj sme niekedy niekoľkokrát zlyhali, ale aký má pohľad Ježiš na teba? Aký má pohľad Ježiš na teba? A vieš, ty sám vieš, aký má pohľad Ježiš na teba. A mnohokrát chyb si urobil a mnohokrát si zlyhal, ale napriek tomu Boh ťa zdvíhal a zdvíha naďalej a si tu, si s Pánom. Vieš prečo? Lebo Boh ťa nechce zanechať. Boh ťa chce, aby si bol s ním. Ale vieš, my máme úpriť na jeho milosť, na kríž, na ňom. Náš pohľad. Takže nesúďte, aby ste neboli súdení. A vieš, mnohokrát súd prichádza v tom, že jak som to spomenul, vidím, ja som lepší. Ja som lepší. Ja to by som vedel lepšie robiť. Prečo on takto nevie? Amen. A vieš, mohol by som povedať aj s takýmto spôsobom, že mnohokrát vidíme s takýmito očami, jak hovorí, že diabol otvoril oči Eve, aby videla telesne a mnohokrát my chceme vidieť slávu, chceme mať pohľad na Ježiša, ale je nám taká zbrzda. Prečo? Lebo vidíme chyby jeden na druhému. Amen. Lebo akým súdom súdite, vy takým budete súdení. Ako mierou meráte, takou bude vám namerané. Prečo vidíš oku zmietku bratovi a vo vlastnom oku nebádaš brvno? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, dovoľ, vyberiem ti smietku z oka, keď sám máš v oku brvno? Pokrytec, vyťahni najprv brvno vlastného oka a potom budeš jasne vidieť, aby si mohol vybrať smietku z oka svojho brata. Vieš, to je pohľad, povýšenecký pohľad, pokrytecký, amen. A Biblia hovorí, že zlé myšlienky, zlé pohľady pochádzajú znútra človeka. Amen. Takže to je pohľad povýšenecký, není to pohľad lásky, pohľad milosti. Amen. A ty si sa stal účasťou Ježiša Krista, si kresťan a ty by si mal vidieť tak, ako vidí Ježiš. Tak, ako vidí Ježiš Kristus. A mnohokrát vidíme v cirkvi tie pohľady, tie zlé pohľady, tie zlé myšlienky na bratov, ale toto není z Boha. Toto není ten pohľad. Toto není ten pohľad Ježiša Krista. Amen. Halelúja. Genézis, 13. kapitola, 10. verš. Genézis 13, 10. Tu máme príbeh, keď Abraham išiel s Lotom a mali taký spor medzi sebou. Budem čítať. Keď Lot pozdvihol oči, videl, že celé okolie Jordánske až po Koár malo hojnosť vláhy ako Hospodinov ráj, ako Egypt. Bolo to skôr ako Hospodin skázil Sodomu Gomoru. Lot si vybral celé okolie Jordánu a pobral sa na východ, tak sa oddelil jeden od druhého. Čo videl Lot?
Vieš, potom Abraham povedal, ak ty pôjdeš naľavo, ja pôjdem napravo, ak ty pôjdeš napravo, ja pôjdem naľavo, ale Lot videl na Sodomu Gomoru ako raj. Ako raj. Amen. Jeho pohľad. Aký bol jeho pohľad? Vieš, ako raj. A niekedy mnohokrát diabol nám ukazuje veci a my vidíme, keby, áno, toto sa mi bude dariť, toto, keď pôjdem tam, keď toto urobím, toto sa mu urobím si nejaké veci, kúpim si auto, urobím nejaké peniaze, zabezpečím sa. Není to tak? A Biblia hovorí, že aj strom podľa poznania dobra, pozri, strom podľa poznania dobra, nie je sa, ani sa ho nedotknite. To znamená, sú tam aj dobré veci, diabol ukazuje aj dobré veci, ale napriek tomu môžete prinášať smrť. Napriek tomu môžete prinášať smrť. A vieš, my musíme porozumieť plán Boží, aký je pre nás. V akom pláne si? Čo vidíš? Čo je pre teba lakavé? Amen. A si v boji. Si v boji. Vieš, ty musíš dotrvávať vo viere. Takže ešte Rudolf prekladá, čo nerozumie, dobre. Amen. Takže sme v tomto svete, tento svet je obklopený vecami a my to vidíme, naše oči to vidia, ale je to lakavé, ale my musíme vždycky uprieť svoj zrak na Ježiša. Vtedy budeme žiť, vtedy sa nám bude dariť. Amen. A tento svet nám ponúka veľa vecí a vieš, poviem to tak, dneska, keď chceš urobiť peniaze, není problém. Trošku zaklamať, trošku toto, tamto. Vieš, dneska, alebo poviem to tak, tu vo Francúzsku sa dá, príde faktúra na elektriku a príde ti 500 €, no dá sa prehodiť. Dá sa prehodiť. Je to lakavé, je to také, čo budem platiť, štát, toto a tak. A prehodím. A pritom máš peniaze. Máš peniaze zaplatiť, ale je to také, vidíš na seba, vidíš, už nevidíš na Ježiša, ale vidíš na seba, na svoj život a trošku zaklameš, trošku toto. A čo sa stáva? Stáva sa to, že ty v duchu si poznačený. Strácaš vieru. Stávaš sa taký nábožným. Vieš, a potom, keď prídeš do zboru, a ak sú chvály, a potom je ťažko zdvíhať ruky. Je ťažko pozerať na kríž. Je ťažko pozrieť tvoj hlas a modliť sa a spievať chvály. Lebo ty vieš, že tam si trošku robil toto, tamto a... Amen. Takže je to lakavý, ale počúvaj, treba vždy svoj zrak. Amen. A Mariaka, tedy keď po Ježiš. Naše oči, aby videli na Ježiša Krista. Takže Lot videl ako raj a ja verím tomu, že on vedel, že tam, lebo oni boli takí obchodovatelia, vedeli obchodovať, tak verím tomu, že on chcel niečo urobiť, videl, že tam sa dá niečo urobiť. Ale pozri, Abraham si vybral radšej Boha. Si vybral Boha, on nechal všetko, on bol bohatý, nechal všetko, vybral si Boha. Lebo vieš, toto je oveľa, neviem, jak to povedať, kada im Pedro barbarí pensar vartavé veci. Amen. Toto je oveľa bohatšie ako nejaké veci z tohto sveta. Aj keď veci sa nám ponúkajú, ale napriek tomu my môžeme však naša vás deve strácať Boha. Amen. Takže Lot, potom vieme ten príbeh, on išiel do tej Sodomy Gomory a vieš, a Boh zničil Sodomu Gomoru. On zničil. Vieš prečo? Lebo tam nič nebolo dobré. Nenašlo sa tam nič, čo bolo dobré. A vieme, aké mesto bolo Sodoma Gomora
a vieme, čo tam sa dialo a Boh chcel zničiť. Aký mal pohľad Boh na Sodomu Gomoru. Vieš, tam bolo všetko zlé. Amen. A vieš, Sodoma Gomora, kde sa nachádza? Kde je Sodoma Gomora? A môže hovoriť, pastor, to bolo to tam, teraz to tu není. Vieš, Sodoma Gomora je tu. Ty žiješ v tomto svete. Tento svet je v klamstve. Tento svet je v smilstve, tudoložstve. Ale vieš, aj v tomto svete ty môžeš mať tvoj zrak upriamený na Ježiša Krista. Tvoj pohľad môžeš mať na Ježiša Krista. Takže Lot potom bol zachránený, amen. Bol zachránený, potom vieme ten príbeh, ale Boh nevidel, jak rozprával Abraham s Bohom, tak Boh nevidel nikoho a verím tomu, že nevidel ani Lota, že je spravodlivý, ale potom Lot sa stal spravodlivým, lebo dal svojich dcerí a jeho dcery boli páni, dal svoje dcery za to, lebo chceli anielov a Boh mu počítal toto za spravodlivosť a potom bol zachránený. Amen. Takže Boží pohľad na nás je taký, on chce nás zachrániť, chce, aby sme žili, ale náš pohľad musí byť na Ježiša Krista. Amen. Poďme pozrieť na Númery 21:4. 4. Mojžišova 21:4. Potom sa pobrali od vrchu cestou k Červenému moru, aby obišli od Edomskou cestou ľud z malomyselnil. A hovoril proti Bohu, proti Mojžišovi, prečo ste nás vyviedli z Egypta, aby sme promreli na púšť? Veď nie to ani chleba, ani vodu a tento biedný pokrm sa nám protiví. Poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hády, serafov, tie štípali ľud, mnoho ľudu z Izraela pomrelo. Vtedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril, zrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodli sa k Hospodinovi, aby vzdialil od nás hády, a tak Mojžiš sa modlil za ľud a riekol Hospodinovi Mojžišovi, zhotov si serafa, vylož ho na stĺp a ak sa na neho pozrie ktokoľvek, uštipnutý ostane na žive. Amen. Už niekedy ste reptali? Už niekedy ste reptali ako Izraelci? Už niekedy ste hovorili, vo svete nám bolo lepšie, vo svete som mohol toto robiť. Teraz len do zboru a furt to isté a nemám nič. Už ste niekedy reptali. A vieš, niekedy reptanie prináša takú zbúru voči Bohu. A vieš, Bohu sa nepáči, ak my sme telesní. Bohu sa nepáči, ak ty si telesný. Vieš, Bohu sa páči, Biblia hovorí, ak my sme duchovní. Amen. A pozri, Izraelci boli vyvedení z Egypta a Izraelci volali o pomoc, jak píše Biblia, volali o pomoc, poslal Boh Mojžiša, chceli ísť do neba, ale pozri ich myslenie, pozri ich oči, pozri ich pohľad. Vždy reptali pohľad na seba, pohľad, aby im bolo dobre. Ale Boh poslal Mojžiša, aby ich vyviedol, aby pozerali na tú slávu, na Boha, na tie Boh urobil veľa zázrakov, ale pozri ich oči, ich pohľad v Egypte. V Egypte. Vieš, ty môžeš chodiť do zboru, ale tvoj pohľad na tento svet, ako mám urobiť Sarodakirava, Sarkirava, Sarčepolokávka, Klaminava, kádaj, Sartekirav. Vieš, dneska sú peniaze takým lakavým, takým proste,
A niekoľkokrát naše oči môžu na peniaze, amen. A potom sa čudujeme, prečo sme takí v duchu. Prečo sa nič nerobí. Prečo sa vôbec nič nerobí. Čo sa deje. V cirkvi je také by chladno. Vieš, lebo kvôli tomu náš pohľad není na Ježiša. Naša viera není na Ježiša Krista. Mnohokrát veríme v seba, nie v Ježiša Krista. Mnohokrát veríme našou vierou, ale nie vierou Ježiša Krista. Takže Izraelci potom boli uštipnutí od hády. Amen. To je to trápenie. To je to trápenie v dnešnom čase, ak tvoj pohľad je v tomto svete, ak ty, tvoj pohľad už prestane byť na Ježiša Krista, pozeráš sa na tento svet, pozeráš sa na tie veci na tohto sveta a dávaš tomu zdôraz, tak potom spôsobíš si trápenie. To je to oštipnutie od hádov v dnešnom čase, dobe, je to, že to trápenie, že trápiš sa. Trápenie príde veci na tvoj život, príde proste pád na tvoj život, rozpadáva sa a nedarí sa. To je to oštipnutie. A potom väčšinou prichádza tak, že naozaj príde takýto človek príde a hovorí, pastor, môžeš sa modliť za mňa? Pastor, môžeš položiť ruky na mňa? Pomodli sa, nemáme sa dobre, nemám dobré manželstvo, moja rodina sa rozpadáva. A vieš, prečo sa to stalo? Prečo sa to stalo? Čo sa stalo? Však si bol horlivý, však si bol taký horlivý, že si horol pre Pána. Ale už nie je to prečo. Vieš, tento boj, ty musíš vytrvávať, ty si v boji, tento boj, upriať svoj zrak na Ježiša. Amen. Koľký nás, náš zrak je upriamený na Ježiša Krista. Vieš, poviem to tak, že takýto príklad. Pohľad na nás a pohľad na Boha. Koľký z nás máme pohľad na Boha? Zvinite ruku. Amen. A vieš, tu nemali chleba, nemali vodu. Je to tak? Nemali chleba, nemali vodu a hovoria Izraelci, lepšie nám bolo v Egypte. Prečo si nás tu zobral, aby sme pomreli? A čo keby nám zastavili peniaze? Aký pohľad? Ešte stále máme pohľad na Ježiša? Čo keby nám nemáme platiť dom, stále pohľad na Ježiša? Vieš, kým sa darí, kým je, tak áno, dobre sa chodí. A čo keď nemáme v chladničke, nemáme čo jesť, stále máme pohľad na Ježiša? Amen. Takže v dobrom, ak máme, tak haleluja, sláva Pane, milujem ťa. Jak nemám, idem do sveta? Jak nemám, už hľadám veci, ako robiť, ako to. Amen. Ale verím tomu, že my máme pohľad na Ježiša. Takže potom vidíme ten príbeh, potom Mojžiš sa modlil za Izraelcov, modlil sa za ľud, amen. A potom Boh hovoril, aby spravil medeného hada a každý, kto sa pozrie na hada, bude zdravý. Takže aj keď bol uštipnutý, aj keď bol napadnutý, aj keď v duchu už si hovoríš, som mŕtvy, aj keď už necítiš Pána, lebo pretože Biblia hovorí, že za každý hriech je odplata smrť, tak ale Boh ti hovorí dneska to. Pozvidí svoju hlavu a pozri na mňa. Pozri na mňa. Pozri na mňa. A moja otázka, keď vidíš na Ježiša, čo vidíš? Čo vidíš?
A vieš, Izraelci, verím tomu, že od trápenia, od uštipnutých, proste od naozaj videli na toho hada, ako to je predobraz Ježiša Krista, na Boha. A potom každý, kto videl, vierou videl, bol zdravý. Amen. Takže každý, kto sa pozerá v dnešnom dobe na Ježiša Krista, je zdravý. Amen. A vieš, možno poviem to tak, že v dnešnej dobe skoro všetci sú uštipnutí. Ale pozri, Boh je, Boží pohľad je taký, že volá ľudí, aby boli uzdravení, chránení, ale pozri, kým majú, kým telen hin, mek živem peske, tak mek živa v Vange. To je viera v seba, není to viera v Ježiša. Amen. Žanko, môžeš? Halleluja. Slovensky trošku ťažko, no. List Židom, 12. kapitola. List Židom 12. Jedna. Amen. Preto aj my, keďže máme taký toľký oblak svedkov okolo seba, zložme všetko, čo nám je na ťarchu, i hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva. A buďme vytrvali v zápase, ktorý máme pred sebou. Hľaďme na Ježiša povodcu a dokonovateľa viery, ktorý napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž a pohrdol potupou. Posadil sa na pravici Božieho trónu. Myslíte na toho, ktorý zniesol taký odpor hriešnikov proti sebe, aby ste neustávali a neklesali na duchu. Ešte ste sa nesprotivili až do krvi, bojujúc proti hriechu, a zabudli ste na napomenutie, ktoré vám znie ako synov. Amen. Takže aké apoštol Pavel, aké penel, preto aj my, keďže máme toľký oblak svedkov okolo seba, zložme všetko, čo nám je na ťarchu i hriech. Toľký oblak svedkov. Že ne tebi kampljama ste pochopili, tak možná ste pochopili tekina Andro Ližidum 11. kapitola. A 11. kapitola penal pale viera sar prežanas o hortinovia, sar pačana, so dosťajne nás. Amen. Tekineske, nakama v tekino calo, a tekine sa 11. kapitola, tak dikhe, sar yon dosťajne nás. Amen. A 11. kapitola, tešajča čas André. Oni, ktorých svet nebol hoden, tulavali sa po púšťach a vrchoch, po jaskyniach, prepadliskách zeme. Všetci títo získali vierou dobre svedectvo, nedosiahli, čo im bolo zasľúbené, lebo Boh predvídal pre nás niečo lepšie, aby bez nás nedosiahli dokonalosť. A s týmto končí, Kalia skončí, a Paríža 12. kapitola. Tak pozri, všetci títo, hoci získali vierou, dobré svedectvo,
nedosiahli, čo im bolo zasľúbené, lebo Boh predvídal pre nás niečo lepšie, aby bez nás nedosiahli dokonalosť. To znamená, že oni s vierou dosiahovali nejaké zasľúbenie, nejaké veci, nejaké zázraky, ale Biblia hovorí, apoštol Pavol hovorí, že lebo Boh predvídal pre nás niečo lepšie, aby bez nás, takže Boh predvídal pre nás niečo lepšie, aby bez nás nedosiahli dokonalosť. Sila. Pozri, aj keď máme taký oblak svedkov, aj keď vidíme, čo urobili pred nami hrdinovia, ako verili, počuješ? Taký oblak svedkov, my môžeme povedať, čo robil ten, čo robil ten, čo robil ten. Takže máme takých svedkov, máme na čo pozerať, ale Boh hovorí, vlastne apoštol Pavol hovorí to, že aj keď mali takú vieru, Boh predvídal pre nás niečo lepšie. Niečo lepšie. Takže Boh predvídal pre nás niečo lepšie. Tak to znamená, že oni čím prešli, akou vierou prešli, my dneska sme na tom lepšie. My dneska sme na tom lepšie. Ty si dneska na tom lepšie. Povedz so mnou, ja som dneska na tom lepšie. Povedz so mnou, ja som dneska na tom lepšie. Možno ty vidíš takú vieru, ako oni mali. Ale Boh predvídal pre nás niečo lepšie. A potom, aby bez nás nedosiahli dokonalosť. Takže vlastne my sme vstúpili, my sme naplnili telo, aby sme dosiahli dokonalosť. Takže viera, pozri, bez nás nemohli byť dokonalí. Nemohli dosiahnuť, pozri, bez nás nemohli dosiahnuť, ale s nami sa stali dokonalom. Takže oni čakali, kým ty prídeš. Oni čakali, kým ty prídeš a ty uveríš Ježiša Krista. Oni čakali. A potom, 12. kapitola, preto aj my, keďže máme toľký oblak svedkov okolo seba, takže ja mám svedkov okolo seba, mám svedkov povedať, oni takto verili a ja verím. A potom preto aj my, keďže máme toľký oblak svedkov okolo seba, zložme všetko, čo nám je na ťarchu. Zložme všetko, čo je nám na ťarchu. Amen. Čo tlačí na tvoj život? Čo je ťarcha na tvoj život? Zložme všetko, čo je nám na ťarchu, na záťaž. Čo je na tvoj život záťaž? Čo je na tvoj život brzdou, aby si už prestal veriť tak? Co impediu de viver ca si ťarcha, ca so paripen, so tu chudel, so tka no brzda, hojte na čas diader. Amen. Di keď si svetský, di keď si oda svetský hyn, oblak svetkov. Amen. A možno Sávore Perenáke, o Petrik, jo vpáčal. Ake o Milani, jo vpáčal. Hinav diader. Zložme všetko, čo nám je na ťarchu i hriech, ktorý nás takto ľahko opantáva. Buďme vytrvali v zápase, ktorý nám pre sebou, ktorý máme pre sebou. Takže čo nás tak opantáva? Máme chudel, je to hriech. Je to hriech. Možno hovoríš, pastor, hriech. Áno, hriech. Hriech nás takto opantáva. Vieš, Varekana, o hriecho zamotinil. Zamotinil tu. Zamotáva ťa. Hriech ťa zamotáva. Opantáva ťa. Obklopuje ťa. A
Biblia hovorí, odlož toto všetko. Nech ti není nič na ťarchu, ale naopak. Vytrvali v zápase, ktorý máme, a buďme vytrvali v zápase, ktorý máme pred sebou. Hľaďme na Ježiša povodcu a dokonovateľa viery, ktorý napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž, pohrdol potupou a posadil sa na pravici Božieho trónu. Halelúja. Počúvaj. V zápase, ktorý máme pred sebou. Takže tu máš zápas. Bojuješ, bojuj. Biblia hovorí, bojujte dobrý boj viery. Bojujte dobrý boj viery. To je ten zápas, ten boj. Aj keď svet ti ponúkava, aj keď je to tie lakavé, to je ten boj. Ale ty hľaď na Ježiša, na povodcu dokonovateľa viery, ktorý napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž. Počúvaj. Ježiš nám ukázal cestu. Ježiš ukázal, ako máme prebojovať. Amen. A Ježiš je ten dokonovateľ viery. A on ti dáva tú vieru. On ti dáva dneska tú vieru, aby si vytrval až do konca. Aby si videl na jeho. Aby si tvoj pohľad bol na jeho. Aby si vytrval až do konca. Aj keď žijeme v tomto svete, aj keď je ten lakavý, je to lakavý, na pohľad je to lakavý a všetko môže, je to zlo. Ale ty môžeš byť vrtrhnutý z tohto sveta. Môžeš byť iný, tu šáve saver. Ty jaká šáve naver, ty do pohľadu šáve laver. Amen. A šunáky, miesto radosti, napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž. Amen. Takže niekedy sa nám to zdá tak, že trpeť pre Pána je niečo, čo není to tak dobré. Lepšie je užívať si, radovať sa. A Biblia hovorí, miesto radosti pretrpel kríž. Čo videl Ježiš? A vieš, my máme takto bojovať, pozri. Takto bojovať, takto veriť, takto dosiahnuť, takýto pohľad, že my už to máme. Ty už to máš. A pozri, aj keď Ježiš miesto radosti si vybral kríž, pretrpel kríž, ale on videl, ja už to mám. Vieš, a on videl, že už sedí na tróne, že už to má. A počúvaj, ja verím tomu, že už ty máš Ježiša. A vieš, tie klamstvá, tie veci z tohto sveta ti môže prinášať veci a môžu ťa oklamať a môžu ti nejakým spôsobom povedať, toto je radosť, toto je pokoj. Ale ty už to máš. Aj keď trošku pretrpíš, aj keď trošku, neviem, ale pozri, Ježiš miesto radosti, on vybojoval, on je ten dokonovateľ viery, on nám ukázal cestu, ten pohľad, pozri, on videl, ja už to mám, ja už sa nemôžem báť, ja už sa nemusím báť, ja už to mám to, chytím to, mám. A dneska stojí po pravici Boha, dneska je na trón Boží, dneska je, halleluja, amen. Takže aj keď on pretrpel, pozri, aj keď mal boj, bol v tele, bol na tomto svete, bol pokúšaný mnohokrát, ale pozri, ten pohľad na Otca, aj keď trpel, a niekedy možno ty hovoríš, trpíš v tele, nemáš to, čo iní majú, ale ty máš Ježiša, ty už si dostal. Amen. A možno niekto si žije podľa sveta, podľa tela nejak dobre, ale oni to nemajú, čo ty máš. Ty si už dostal, ty už máš. Amen. A
A tieto veci, čo prichádzajú, že ty trpíš, vlastne nie, ty si žiješ. Oni trpia. Oni trpia, lebo ty ideš spať v pokoji vstávaš. Amen. Ty už to máš. Ty už to máš. A my máme žiť takto, s vierou, že už máme. Ty máš Ježiša. Tvoj zrak nech je upretý na Neho. Ty máš Ježiša. Tvoj pohľad na Neho. Amen. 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 Poďme sa pozrieť na Štefána. Štefán, to je Skutky apoštolov, nemusíme tam ísť. Skutky apoštolov, 7. kapitola. Štefán bol diakonom a plný horlivý, bol ustanovený ako diakon do služby a plný horlivý, išiel kázať. A vieš, tam potom ľudia zvili kamene, lebo kázalo Ježišovi. A vieme ten príbeh, potom ho ukameňovali, zvili kamene. Ale ako zvili kamene a začali ho ukameňovať, on videl slavu. Aj keď ho ukameňovali, ale on videl, ja už som to získal. Ja už mám teba, Pane. Mám teba. Pozri pohľad Štefána. Pozri jeho viera. Amen. Izraelci reptali, nedokázali vidieť s tým pohľadom, nedokázali vidieť, že už majú Pána, že už sú vyslobodení, že už majú Pána. Vieš, ak takto my vidíme, aj keď chodíme do zboru, sme na tomto mieste, ale ak náš zrak není v tom, že už máme Boha, som bohatý, získal som, ale máme ten pohľad vo svete, ako robiť peniaze, ako robiť toto a tamto. Vieš, nie som proti týmto veciam. Vôbec nie. Ja žehnám každému, ale nech tieto veci nie je pre tebou brzda, alebo zabrana, alebo takýto múr. Amen. Boh má pre teba lepšie. Boh má pre teba oveľa lepšie. Amen. Chceš niečo? Chceš nejaký dom? Chceš lepšie si žiť? Nie som proti tomu. Daj to Pánovi do rúk. Daj to Pánovi do rúk. Amen. Halelúja. Mnohokrát boli takýto veciam, že sme odobrali zrak a malo zrakosť Otýľam a malo pohľad s Otýľam. A to Ježiš, počúvaj. Biblia hovorí to je v Korinským, že zvesť o kríži je bláznostvo pre tento svet. Zvesť o kríži je bláznostvo pre tento svet. Amen. Počúvaj, pre tento svet hľadiť na Ježiša je bláznostvo. Pre tento svet je hľadiť na Ježiša, trpieť pre Pána je bláznostvo. Ale pre nás veriacich je víťazstvo. Vieš prečo víťazstvo? Lebo sme naozaj získali, máme to. Vaše pre nás, hrdinovia viery, bez nás nemohli byť dokonali vo viere. Lebo na čom oni hľadeli, nedosiahli. Ale zrazu my na čom hľadíme, dosiahneme. Halleluja. Chytáme to, máme to. Oni umreli vo viere, áno. Ale my dneska to máme. A verím tomu, že sú v nebi, sú v Pánovi. Ale my to teraz to máme. Teraz to máš. Amen. Náš pohľad na Ježiša. Vieš, Jeremiáš 17. kapitola, myslím, v
kto vdúfa človekovi, nech je prekliatý. Vieš, náš pohľad, tvoj pohľad nech není na človeka. Tvoj pohľad není upretý na človeka. Biblia hovorí, kto dúfa človekovi, nech je prekliatý, ale nech tvoj pohľad je na Ježiša. Nech tvoj pohľad, nech tvoj zrak je na Ježiša. Amen. A vieš, mnohokrát náš pohľad je na človeka, na veci tohto sveta. A potom náš stav, vidíme chyby, vidíme veci, naše oči vidia, ja to vidím. Nedá sa to. A ty nedokážeš vidieť Ježiša? Nedokážeš vidieť Ježiša? Tu nadokáže zdedikole Ježiš, dikeš čao chyby, dikeš popral prepeň o chyby, ale nadokáže zdedikole Ježiš, nadokáže zdedikani čeporoláče, čaforo kritika puje, kritika nalačet. Ty vidíš len kritiku nedobre, ani trošku nemôžeš vidieť Ježiša. Vieš, tento pohľad je zlý. Tento pohľad prichádza znútra človeka. Zlé myšlienky, zlé pohľady, cudzoložstva z tvári. A toto pochádza z tohto semena, ktorý dával diabol Eve. Ale počúvaj, ty máš iné semeno. Ty si sa zrodil z Božieho semena. Ty si nové stvorenie. Ty si nový život. Korinským 5.17 hovorí, že ten, ktorý je v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci pomenuli, takže ty mi ideš spomenúť staré veci, počúvaj. Boh hovorí, staré veci pomenuli, pozeraj na mňa Ježiša. Pozeraj na mňa s pohľadom na Ježiša. Pastor, ty nie si Ježiš, počúvaj. Ja vidím krv Pána Ježiša Krista na tvoj život. Ja vidím na teba Ježiša. Ja vidím na teba Ježiša Krista. Vidím na teba, že ty si iný, ako si bol. Amen. Vieš, niekedy márne veci tohto sveta, márnosť na márnosťou, márne veci nás tak ľahko odlučí od Pána, náš zrak odlučí od... Amen. Izraelci, ich zrak pozri. Hreptanie, rúhanie, furt na lačedike, furt to problémy, furt to chápen, furt. Amen. A Penea pastor, cada hina de circa, hej, áno, keď si vari martikan pre bande na lače. Keď si vari martikan lače z pochváliča. Keď si vari martikan lače, väčšinou kolakovi na angla, tak pe kolapes, diko sa tebi furto chybí. Ale penavské sú skedy, keď to chybí. Pretože nie si duchovný. Pastor Sarna som duchovnou. Vyjapenel, pretože hriech vás opantáva. Je na ťarchu. Načas koja rikavri, načas jodel. Palestine jaka, dodychen kodoj, kaj nakampel. Amen. Saradaš vyskame stedikeo. Ale pastor Čane sme majka di kavrado a mám pela ten lačo pohľadosť. Ale lana talka je marná, pela ten ja joj nalačí. Kaj so pohľadosť? Je na talka joj gibito. Co to za pohľadosť? Co to za pohľadu samým? O Ježiš na kero rozdielí? O Ježiš na dýka?
Și o ne pare ca la pohľad di oameni odkiaľ deve stať. Pastor, s-o dictat la Gibisa de circula. Poședit pastor, tu n-a dictat nici? Tu n-a dictat s-o pe sparatinel? S-o za pohľadu, s-o za jaká. Zártike. Ale pastor, mei marnačo vle pokoduin, kada. Tak beșkere mai abdicătea, cam te audă că o chibi. Sari marturos to gina tylko pojeździ wycić magę, będziała was tukiała na was gadaj. Pastor, ale fur pe spuri grande cirkva. No, vedau calaveții. Vedau calaveții pesche los buri. Nad ocazine tylko pojeździš. Nadikem pohľad Ježiša, poježiš, ale dikem pohľad pre peste. A skrze kada dokazujete tylko chyby. Povyšeniesko pohľadov. Keď si tu mi dá slúžiť na nebeské? Keď si tu mi dá kameň te slúžiť na nebeské? Šajpe na varso palo pohľadov, sme 5 minút. Príklad. Nadáva služobníkov te kazinel, dnesko pohľadov premande, a toho pastoris. Nálad českého. Lako peske prales, vyčinil. A tu dáme kama. Te služino me pa, že ste nabarovava. Parizeské vyčina, v penaveské šaj služines, bezko pohľadu. Pastor, prebačí. Malesko pohľadu si nuplňave. Ale šusto skresko pohľadu si nuplňave. Lebo v skutočnosti nadýchol pojížďal, dýchol prepeste. To znamená, sarđeno kamel, dável, stedo do pozornosti, lebo pohľadu si prepeste, tak fure ptino, sardane kude prekudatán. Ale sote kavka pašu zachodu, sote kavka papiroša, kaja na nebuči prdalodel. Kaja na nebuči prdalodel, da na nejek sokeres. Te namenavo pohľadu, kaj so povyšeniesko. Te namenavo, kaj so pohľadu, no, kanava angla, pastor som tuha, ale kanava angla na som tuha. Amen. Rado mandiken? Pača fediken marado. Čanes varsa veci mušnavte penel, soske, lebo te napes dochodo kala veci. Lebo aki hinku da bojos, hinku la lakavo. Šune Biblia penel, budeš ako Boh. A vea bareko, budeš ako Boh. A kada je aspoda lakavo, kada je aspoda so Eva halja. Budeš ako Boh. Čali me nača pašte na penavske, hej, a vea pastoris, firmanca, firkadan do zborov. Kala veci jen lakave. Ten su da im manipulašna veci. Da im duh manipulašna. Delpe se nam te manipulineo, pastor? Nije delpe. Ne tu men gana ble Ježiš. Amen. Pastor, tu ke pescada na chilas, hoi imar hastus kaj so poljados. Ano, eman has kaj so poljados. Nane čatumen, heman has, heme som čačeno, heme ante miro kresťanstvo, da im kuda bojo, sakone, načaman, savore. Heman has varekana kaj so pohľadosť, kaj so povyšenecko, heme da vás doma pocivare kaste. Áno, ale že neso, možná te chapino le voľali te lesky, možná te tiko sokamo čače sodo, možná te tiko poježiš. Že nes, Jek vețos man si kažu. Furman ke penav devla sartu dikes. Žene so pali na dika kasi jakenca. Pali su na dika kasi jakenca. Lebo telo prinaša, ano, veci, kamo te dodikel, kamel. Ali na dika kasi jakenca.
Kama vtedy keho saro Ježiš dikeho. Kama vtedy keho kapka, sar o Ježiš pretu vtedy keho. Pastor, ale ča českého chyba? So te odele zmenila. So te odele zmenila. So te odel taj sa ale zmenila. Ali sar preste dikeha. Ale naši pene spokalo parno. Te hinkalo. Áno. Medika po hinkalo. Ale na osudzi navales. Penava. O Ježivaš to muľas. Dik so keres. Ale pača foi zmenila les. Amen. Ten slava les evreské amen a čaftiader. Amen. Takže pača foi pochopiť žal. Dik po Ježiš. Tyle jaka miałem upreta po Ježiš. Tyle zrako miałem upreto po Ježiš Kristus. Amen. Ako pesky darinla, madi ko chybi, madi jak prejaver, čo ne so, muh kole žene ze deles androvasta, ledevleski androvasta, mane ande ti revasta, buže ne amen darbikan masa anda mare vasta, amen da te rešino. Ale nikaký hin odel upla savorende. Soske me mante meljara, soske me mante zašpina miro ilo. Soske me nalaše te nasova. Me kam vtera kolo pokoj, kam vtera kolo Ježiš. A devla, amen. A če znađav ti jader, a žena braňu kabes? Mana, amen. Ače. Takže te šajame nušťa supre. Bardzo ti rovázme ma pomotina va ukončná. Halia slavacko čekali, chválina v Bože. Halleluja. Maga počekali. Vaška ja círko očekali. Kaja Marijaka tam čače súprete, lepo očekali a Marijaka očekali. Nemiamen úprete očekali, pretute očekali. Kada maga pandonav Ježiš Kristus, kaj očekali, te dostiani nas očekali, te chudas očekali, te doti nas pestutar očekali. Lebo imar tu savi boinžal očekali. Tu do gelande kuda cielos očekali. Tu amenge sikađal očekali. O, tu amenge akanaanes očekali. Haleluja. E tu amenge sikaves očekali. Sar očekali te dostiani nas. Car te vitrvina, me manga počekali, o te baro kaj si vjera očekali, haleluja. O te džara star te hudo te dostjanina očekali. Kada manga po te živa skapka očekali, marhina me koda barvali pen, o mar hulkam očekali. Kada manga pandonav Ježiš Kristus, ženin do je gilo očekali, manga počekali, kaj tu te prizdajne paš do je ženo očekali, kaj te varte koda so i nadnje očekali, a manga kaj te piras očekali, a da žive zviero očekali, kada ženina petrilo ľudos, a do náv Ježiš Kristus. Amen. Amen. Takže amen sa vore poženíme na do náv Ježiš Kristus, sobotu paleme na vlá. Amen. Poženíme.